Pred niekoľkými dňami získal klub definitívne stavebné povolenie na výstavbu nového štadióna. Určite ste z toho asi mali veľkú radosť. A tak určite, po tých vlastne niekoľkých rokoch sa dá povedať, keď sme pred 4 rokmi začali uvažovať o novom štadióne alebo o možnosti nového štadióna, vlastne tak vznikla taká prvá myšlienka, že ako sa nám to rýchlo podarí vybaviť. No, keby sme vtedy vedeli, že to bude toľko trvať, tak samozrejme, že by sme neboli s tým moc spokojní, ale tá samotná skúsenosť takého veľkého projektu, ktorý vlastne v Trenčíne chystáme, je asi úplne na mieste a opodstatnená, že toľko trvala. Nakoniec my sme preto robili maximum a myslím si, že 10.7.2017, keď sa nám na maili objavilo oficiálne potvrdené a právoplatné stavebné povolenie po tom územnom rozhodnutí, ktoré sme obdržali v januári, tak to bol naozaj veľmi zvláštny pocit takého uvoľnenia, ale na druhej strane aj obrovského záväzku, že čo nás vlastne teraz čaká, lebo už skutočne dochádza k tej realite, ktorá je administratívne potvrdená a teraz bude treba zrealizovať, takže tam musíme spojiť všetky síly a myslím si, že to bude ďaleko dôležitejšia fáza. Viete trošku zaspomínať na tie dlhé mesiace od toho prvého kroku, keď sa začali vybavovať papiere až po dnes? Určite tam bolo množstvo prekážok a množstvo vecí, ktoré bolo treba vybaviť. Tak samozrejme, ja znovu musím opätovne povedať, že je to trošku ako mimo mojej profesnej reality, čiže som bol veľmi rád, že sa mi podarilo nájsť do klubu ľudí, ktorí sa tým projektom potom výrazne zaoberali a riešili tú dennodennú agendu, ktorá si to vyžadovala a nakoniec to dotiahli až do tohto úspešného stavebného povolenia momentálne, čiže je to zase záležitosť všetkých tých, ktorí sa na tom spolu podielali, lebo bolo to enormné množstvo práce, rozhovorov, negociácií, stretnutí s jednotlivými inštitúciami a koniec koncov nechcem už hovoriť o problémoch, ktoré vznikali niekedy pre nás nepochopiteľnými vecami, ktoré nás zaväzovali k tomu, že ten proces sa musel zabrzdiť na pol roka, lebo sme potrebovali mať jednotlivé štúdie štatickej, dynamickej dopravy, ktoré boli vyžadované dotknutými orgánmi, ktoré sa mali k dané veci čo vyjadrovať, čiže tam to bola veľmi zaujímavá skúsenosť, s čím sa dokážete pri takomto projekte stretnúť na Slovensku alebo možno aj niekde inde, ja to neviem vyhodnotiť, ale niekedy mi to pripadalo až skutočne smiešne, že na čom všetkom sa to dá pozastaviť, ale dneska sme vydržali, máme to za sebou, tak jak ide náš klub krok po kroku v jednotlivých veciach, jednotlivých fázach našej filozofie alebo vízie, tak takto sa to týka aj štadióna. My si musíme to naozaj tvrdou prácou mravenčieho si na to všetko počkať a vybojovať tak, ale potom ten pocit je o to krajší a emočnejší a myslím si, že keď si to potom budeme zhrňať do celku ako takého, keď ten štadión raz bude stáť, tak si myslím, že to budú zaujímavé spomienky a bude o čom rozprávať. Poviem futbalovou terminológiou, prvý polčas je za nami, čo nás čaká v druhom polčase? Tak druhý polčas bude podľa mňa odpískaný tým, že sa nám v prvom rade podarí dokončiť tréningové plochy, čo je, myslím si, veľká hrdosť toho klubu z pohľadu podmienok, ktoré potrebujeme zlepšiť v rámci vývoja našich chlapcov alebo hráčov, ktorí vlastne hrajú za náš klub a myslím si, že tým odpískame aj a zároveň začiatie výstavby nového štadióna, čiže ten tréningový proces, teda tie tréningové plochy na ostrove by mali byť dokončené koncom augusta a potom by sme vlastne v tomto období nejakom by sme si verili na to, že počkáme, ako skončí teraz do konca júla pravdepodobne verejné obstarávanie, kde bude vybratý dodávateľ. Potom to zoberie nejaký čas na to, aby sme si dohodli detaily odovzdania stavby a vlastne vzájomné spolupráce. Čiže niekedy ku koncu toho augusta by to naozaj mohlo byť reálne, aby sme otvorili tréningové plochy a začali stavať teda vysnívaný štadión, ktorý samozrejme ešte musí nabrať aj fázu realizačného projektu, lebo my máme pripravený projekt, ktorý sa ešte musí zmeniť na realizačný. Takže to všetko ešte je pred nami, ale myslím si, že rok 2017 ako aj 2018 bude pre ten klub zlomový z toho pohľadu, že bude tu niečo raz, čo vlastne
prináša ďalšiu hodnotu pre ten klub. Nie len po stránke infraštruktúrálnej, ale po stránke celkovej hodnoty toho, čo v tom Trenčíne robíme, pretože ak sme už niekoľkokrát deklarovali, ten futbal sa bez toho domu nedá hrať. Proste tak, aby ste mali alebo vytvorili emóciu pre nás, ľudí, ktorí v tom priamo pracujeme, pre ľudí, ktorí, pre verejnosť, ktorá to má za domovský stánok, a myslím si, že toto bude veľmi výrazný krok najbližších rok a pol, keď sa nám to podarí, alebo dva, zrealizovať, že kde ten klub pôjde ďalej a aký bude mať vývoj. A my sme o tom presvedčení, že dneska je to nastavené veľmi dobre, čo sa týka športovej úrovne a čo sa týka tejto, tak nás čakajú dôležité 2 roky na to, aby sme si vedeli povedať, že je to pripravené na viac než 10 alebo 15 ročnú ďalšiu budúcnosť.